Zdravím vás, je tu Maňak a je tu vyhodnotenie súťaže Diablo 3. Takže ako tu vidíte, tu sú všetci ľudia, ktorí boli zúčastnení tejto súťaže epickej. Dokopy ich vlastne bolo 28 ľudí. 28 ľudí sa vlastne zúčastnilo, by mohol vyhrať tento Diablo 3 Quest Pass. No a teraz vlastne pôjdem na stránku random.org a z 28 vylosovaných vyberiem jedného. Okay, takže som na tejto stránke, 100 prepíšem na 28, lebo 28 zúčastnených. Áno, a vyšlo mi číslo 20. Náhodne vybral číslo 20, 20 je hráč alebo nick menom Black Tick. Viercovi gratulujem a jemu vlastne pošlem teda kľúč cez YouTube alebo na e-mail. Takže toto bola súťaž o Diablo 3 Quest Pass. A na budúce určite spravím takú ďalšiu súťaž, keď dosiahnem takých 50 alebo pri 100 odberateľov spravím ďalšiu. No, takže sa majte, ľúči sa s mojim Maniak a čeknite moje nové videá. Čaute.